Pozri. Tomášov prvý deň v škôlke. Ako to tam nemala rád. Chudáčik malý. Ako by to bolo včera. A teraz? Tomáš končí výšku. Olino bude na inom kontinente. Samko v inom meste. Bože. O chvíľku aj Samko bude na univerzite. No. A Oli určite stále v New Yorku. A Tomáš možno bude otcom. A my budeme mať čo chvíľa 50. Fúha. Vieš čo? Točíme sa v kruhu. Máš pravdu. Konečne začíname poriadny život. Daj na to.